Veľkonočné vajíčka, baránok či pletenie korbáča, to sú symboliári, bez ktorých si Veľkú noc nevieme ani predstaviť. Korbáč má pôvod v starých pohanských zvykoch. Bitie a šľahanie prútmi patrí k dávnym magickým praktikám. Má priniesť zdravie, šťastie, plodnosť a odohnať zlých duchov. Od útlho veku sa pleteniu korbáčov venuje aj pán Jozef zo Žiliny. Naučil ma to otec. No a odtedy to pletiem. Podľa kraja sa líšia aj techniky či počty prútikov na korbáč. Zvyčajne sa pletie z 8, skúsení a znalí však pletú aj z 12 či 24 prútov. To je štvorhraný z 8 prútkov, plus teda jeden prútek je na to otočenie tej rukovete. A toto je z 9 prútkov, z toho jeden je silnejší, ten ide do stredu, a ten sa opletá do kulata, preto aj vyjde ten korbáč taký kulatý, že sa okolo toho prútka opletá. Ktorá technika by bola lepšia pre začiatočníkov? No tak jednoduchší je ten z tých 8 prútkov, pretože to sa rozdelí na štvoro, na jednu stranu 4, na druhú zase 4 a vždy pomedzi 2. To ide. Tradícia pletenia korbáčov v rodine pána Jozefa pretrváva. Pliesť korbáče naučil aj svoje vnúčatá. Marek, vieš pliesť korbáče? Áno. No a akú techniku obidve ovládaš? No, dá sa povedať, že obidve. Je to podľa teba náročné? Ani nie, len treba to vedieť. Ako dlho ti trvalo, kým si sa to naučil? No, v podstate ten jeden rok pred Veľkou nocou a nejak som to chytil. Zuzka, ty vieš pliesť korbáčiky? No, dneska mi to detko ukázal, tak asi ešte nie. Korbáče sa najlepšie pletú z vrbového prútia. Ich dĺžka sa pohybuje od 0,5 metra do 2 metrov. Ozdobené sú pletenou rukoveťou a farebnými stuhami. Vedľa potoka odrežeme z vrby a pletieme z toho. Kedy je najlepšie tieto prúty odtrhnúť? No, najlepšie je to, na Veľkú noc už je troška neskoro, pretože oni už rašia, vyhánajú tie puky a to sa musí potom dávať dole. A už to není ono. Lepšie je to pred Veľkou nocou, tak aspoň 2 týždne, kým sú není vypučané tie prúty a odložiť na chladné miesto do pivnice a vydržia do Veľkej noci. Jarné šibanie korbáčov má pripomenúť aj bičovanie Ježiša Krista pred ukrižovaním, aby prúty viac štípali, máčali sa vo vode.